Dobrý deň, priatelia. Ja som Dušan Budzák, scenarista Vražedného psyché a spolu s Miškou Mesiarovou a Richardom Mažonasom a našimi hostiami aj hlasom, ktorý počujete v našich príbehoch. Blíži sa podcast roka. To je taká anketa, kde sa hlasuje o to, ktorý podcast bol v danom roku najlepší, najúspešnejší, najkrásnejší, najviac sexy a ja neviem, čo všetko ostatné. Ja viem, ako to chodí. Väčšinou si myslíte, keď je ten podcast taký populárny, tak za ňo netreba hlasovať, že vyhrá ako keby sám. No, nevyhrá. Takže budeme veľmi šťastní, poctení a zdvorilo vás žiadame, keby ste navštívili stránku podcastroka.sk a tam už príslušné kategórie označili, že máte Vražedné psyché radi, že za neho hlasujete a že ideme spolu súťažiť o to, ktorý podcast na Slovensku zvíťazí. Určite tým pomôžete lepšiemu umiestneniu alebo, tak ako minulé roky, možno aj víťazstvu vášho obľúbeného podcastu, vášho obľúbeného, jak sme spísaní, podcastu Vražedné psyché aj v tomto roku. Tak, podcastroka.sk